Deťom sa skončili letné prázdniny a opäť zasadli do školských lavíc. Mesto Košice je najväčším zriaďovateľom škôl a školských zariadení na Slovensku. V zriaďovateľskej pôsobnosti má 55 materských, 32 základných, dve základné školy s materskou školou a ďalšie školy a školské zariadenia. Prvý deň nového školského roka bol výnimočným pre žiakov hokejových tried na Drábovej a Považskej. Z rúk primátora si prevzali finančnú čiastku na nákup hokejového výstroja. Poslanci mestského zastupiteľstva spolu so mnou sa vyzbierali počas majstrovstiev sveta v hokeji rôznymi sumami v skyboxe, ktoré má mesto Košice. A rozhodli sme sa, že sumu, ktorú vyzbierame, rozdáme športovým hokejovým triedám. V Košiciach máme tu práve na Drábovej jednu triedu, ktorá je hokejová. A zároveň na Považskej ulici je ďalšia, nielen hokejová trieda, ale hokejová škola, ktorá dostáva takisto od nás finančný dar. Na sídlisku Luník 9 odštartovali začiatok nového školského roka s pevom a tancom. Špeciálne mi záležalo na tom, aby som sa mohla zúčastniť na otvorení nového školského roka práve na tejto škole. Je svojím spôsobom špecifická, máme tu teraz nové vedenie, tak si myslím, že bolo dobré odprezentovať aj pred žiakmi, aj pred rodičmi, že vedenie mesta za novým vedením stojí a že nám záleží na tom, aby tá spolupráca sa naštartovala dobre, aby sme na tejto škole dosiahli lepšie výchovno-vzdelávacie výsledky, lepšiu dochádzku, aby sa deti na tejto škole cítili dobre, aby tu chodili radi. Pre deti, ktoré sa donedávna hrávali v škôlkach, mal tento deň oveľa slávnostnejšiu príchuť. Prvýkrát vošli do skutočných tried a začala sa im nová etapa života. V minulom školskom roku navštevovalo prvý ročník v základných školách takmer 2000 prvákov. Tento rok by ich podľa údajov získaných zo zápisu malo byť viac. Presné čísla bude mať mesto, až keď bude jasné, koľko prvákov reálne nastúpilo do školy. Tešila si sa do školy a ako si sa pripravovala cez letné prázdniny? Písala som si deníček a som bola na chate. Som sa pripravovala do školy, že sme aj kupovali veci do školy, aj tašku do školy, aj som doma trénoval z ruku. Som si pripravoval a zošity. Pera. Som pýtal mamu, aby chodila mi kupovať zošity a potom sme si pripravovali a teraz som prišiel do školy, do druhej B. Deda mi kúpil peračník a ešte mi mamka kúpi taký stolík na zošity. Tak ja chodím do 6. ročníka a cez leto som sa pripravovala hlavne oddychom a snažila som sa zabudnúť na školu a posledný týždeň som sa dosť pripravovala, aby som potom nebola v škole taká zaspatá. Aj my z našej redakcie Telke prajeme deťom šťastný a úspešný školský rok a učiteľom pevné nervy a veľa trpezlivosti. Pre Telke Viktória Adamečková.